Všade sú upatkovanie, Ľudia si tú svoju vlastnú potrebu vykonávajú doslova hocikde, na každom kroku sú smetiská a teraz sa obyvatelia Seči čudujú, že sa im premnožili potkany. Stadiaľ prišiel von a išiel do tej uličky. Ale nie jeden, došlo taký 3. Títo ľudia nevedia, čo je to zber odpadkov, za tieto služby obci vôbec neplatia a keď sa ich opýtate, kto sem tieto smeti nanosil, tak ukazujú prstom jeden na druhého. Kde sú tí starí domy, všetko je tam popatkovanie. V uplynulom týždni potkany zaútočili až na 6 detí, aj túto mladú dievčinu uhryzol potkan práve vtedy, keď spala. Uhryzol ma a poškrabal, presne sem, takmer do oka. Teraz chodí takmer každý deň na infekčné oddelenie, dostáva injekciu proti besnote. Bola som aj dnes, ale pichnutie ma veľmi bolí a do nemocnice sa mi vôbec nechce.